Možno si myslíte, že bola to nejaká apokalypsa, pretože mesto je prázdne, ale to sme len v Prešove. Ale nevadí, iné som chcel. Keď sme začínali otvárať Kodimu, tak našim cieľom neboli samotné peniaze, ale vyriešenie hlavného problému, a to je cenovo nedostupné bývanie. A preto je veľký omyl, keď si všetci myslia, že keď budeš chcieť niečo v živote robiť alebo podnikať, tak dôležitým aspektom je samotný zisk. Je to len súčasť toho, aby človek mohol prežiť a je to nevyhnutné. Ale veľmi dôležité je vlastné vnútorné presvedčenie, ktoré sme mali aj my. To, že je v Kodime kus nás a nášho srdca, je dobre vidieť na našej filozofii a na našej práci, na našich podmienkach, ktoré sa snažíme našim pracovníkom dávať, aby to nedopadlo a nevyzeralo tak, ako napríklad, alebo aj na samotných produktoch. Snažili sme sa nájsť alternatívu k drahým bytom alebo k drahým rodinným domom. Uvedomujeme si, že musí existovať cesta, ako to robiť lacnejšie, ale stále rovnako dobre. A preto naše modulárne domy majú kus nášho srdca. Majú vlastný konštrukčný systém, vlastnú technológiu a vlastný kompletný dizajn. Čiže tieto stavby sú úplne na papieri čisto odnova navrhnuté nami. Môžete sa na nich spoľahnúť a keď budete zháňať cenovo dostupné bývanie, tak kontrolujte si každý jeden aspekt. To znamená aj samotnú firmu, ktorá to robí a či tomu aj verí. My tomu veríme a veríme vám, pre vás sme to navrhli. Kodima, modulárne domy na bývanie.